Pochválený bude Ježiš Kristus, milí bratia a sestry, ako vidíte, som v čiernom oblečení, keďže dneska, popolcovou stredou, začíname pôstne obdobie a tým pokračujeme v výuke pre mladých po slovensky. Je to knižka o katechizme katolíckej cirkvi a hlavne pre mladých určená. V prvom videjku, ktoré ste videli na kanáli Farnosť Zvolen Sekier, sme preberali prvé prikázanie a dneska pokračujeme druhým. Budem čítať od strany 198, kto má až po stranu 200, čiže dvojstranová. Nevezmeš meno Bože nadarmo. Poznáme druhé prikázanie Bože. Prečo Boh chce, aby sme mali jeho meno v posvätnej úcte? Povedať niekomu svoje meno je prejavom dôvery. Pretože nám Boh povedal svoje meno, dáva sa nám poznať a prostredníctvom tohto mena nám umožňuje prístup k sebe. Preto sa treba vyhýbať akémukoľvek zneužívaniu Božieho mena, ako je rúhanie, ktoré je svojou povahou závažným hriechom, kliatba a neplnenie sľubov vykonaných v mene Božom. Božie meno nesmiem vyslovovať neúctivo, veď ho poznáme iba vďaka tomu, že nám ho Boh sám zveril. Meno je kľúčom k srdcu Všemohúceho. Preto sa dopúšťa ťažkého hriechu ten, kto sa rúha Bohu, alebo kto falošne prisahá v Božom mene, pretože v krivej prísahe človek volá za svedka lži Boha, ktorý je pravda sama. Druhé prikázanie má teda slúžiť na ochranu posvätného miesta, veci, mená a ľudia, ktorí sa dotkol Boh, sú sväté. Cit pre posvätno sa nazýva bázňou. Čo znamená znak kríža? Keď robíme znak kríža, odovzdávame sa do ochrany trojjediného Boha. Kresťan začína svoj deň, svoju modlitbu, každú dôležitú činnosť znakom v mene Otca, Syna, Ducha Svätého. Týmto zvýznamneme trojjediného Boha, vyjadrujeme svoju dôveru, že nás Otec i Syn i Duch Svätý chráni, že Najsvätejšia Trojica posväcuje to, čo robíme, skutočne v jej mene, že nám žehná a posilňuje nás v ťažkostiach i v pokušeniach. Čo pre kresťana znamená, že pri krste dostáva určité meno. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého je človek pri krste označený určitým menom. Meno a tvár vyjadrujú jedinečnosť človeka a to je pred Bohom. Neboj sa, veď ťa vykúpim. Po mene ťa zavolám, ty si môj. Čítame v knihe Izaiáš 43. kapitole 1. verši. Kresťania sa správajú k menu človeka úctivo, pretože meno je hlboko spojené s identitou a dôstojnosťou každého človeka. Už od dávnych čias kresťania vyberajú pre svoje deti meno zo zoznamu svätých s vierou, že meno patrona bude pokrstenému pripomínať jeho vzor a že sa svätý patron bude za pokrsteného prihovárať u Boha. Takže dámy a páni, toto bude taká menšia duchovná obroda, kedy budeme každý deň nasledovať, alebo každý druhý deň nasledovať prvo 10 Božích prikázaní a potom začneme aj normálne veci riešiť. Takže s Pánom Bohom.